červená čiapočka. Malo mamičku a starú mamu. Jedného dňa jej stará mama ochorela, mamička ju vychystala a nakázala, aby navštívila starú mamu. A nikdy sa nezastavuj! Áno, mamička, slúbujem, mamička, pôjde von do starej mame. Ako tak išla červená čiapočka lesom, stretol ju vlk. Kam si sa vybrala, dievčatko? Ako sa volá? Dobrý deň, vlčík, ja som červená čiapočka a idem k babičke za mne obed. Je chorá. A kde býva tvoja babička? V malej dreveničke v hore. Pozbieraj babičke veľa kvetov, aby si jej robila radosť. Dobre, vlčík. Červená čiapočka začala zbierať kvety pre starú mamu a medzi tým vlk stihol navštíviť starú mamu skôr. Najprv zožerí aj starú mamu, potom čiapočku. To je. To som ja, stará mama, červená čiapočka, nesiem ti obed. Oj, bambulka, poď ďalej, nie zapoďte. Vlk urobil ham a starú mamu zožral. Lahol si do postele a čakal na červenú čiapočku.